Čaute, čaute. Dnešný deň sa začína v tomto komunistickom výťahu. Dneska ideme s mojimi kamarátmi do bike parku. Uvidíte, ako to prebieha teraz. No dobre, od komunistického výťahu až po dodávku, ktorá roznáša kávu. Už som viac zobudený a dostali sme sa na Ľazy, na Slovensku, do bike parku Košútka. Ideme si teda pozrieť nejaké tie traily. Sme pripravení, chalani išli kúpiť lístky. Stojí... To je jedno, koľko to stojí, peniaze nie sú dôležité nikdy a my ideme hore. Poď. No tak takto sa tu naskakuje na vlek. Nie je to Kanada, že sú všade lanovky, ale aspoň som si zaspomínal na starý dobrý štýl vyvážania. Už som si dal pár jazd, dal som si tu na naľavo vidno koniec z jazdovej trate, ktorá podľa mňa je celkom zaujímavá. Potom kúsok vyššie napravo je taká freeridová trať, ktorá mi pripomína v Britskej Kolumbii v Coastal Gravity Parku, ale to som ešte dneska nejazdil. Tu na vidno tú skákavú trať, ktorá sa volá Flying Circus. Postavili ju kamaráti, ktorých poznám. Pekne to spravili. Síce ja to dneska nebudem jazdiť, lebo nemám sa za kým ťahať na to, ale vyzerá to úplne parádne. Dobre, tak to bolo kolo na Freeride Trail. Predo mňou bol Maxo, ktorý celý život jazdil na BMX-ke. Dobre, toto je dáhačková trať, a ktorú idem druhýkrát v živote. Takže nebijem na nej ani hovno. To som išiel úplne na slepo. Očividne poznám lajny. Áno, toto bola ona. Yes.
Zase ťa dobijam. Nie, nie, ty. Doska jebla. Zase som sa ujebával. Nie je možné, ako on spomaluje, ty kokos hore. A ja som išiel pri tom pecky. Zlomil som dosku na dopade. To není asi mlieko. Či? To není mlieko. Či olej. To je olej. Aj, to ti jebol tlmič, kámo. To mi jebol tlmič, to nebola doska. Kámo, tebe vybuchla je expanská. To nebola doska. Ale bude mať premazanú reťaz, aha. Luxe. Dobre, Dober. Ty. Dostal nážraj. Dobre, ty. Dober. Kámo, posledná jazda, dobre, dobrý koniec. Oh. Ja som si myslel, že to sa zlomila doska, ale keď sme videli ten bike, tak to nebolo ono. Aha, Maxo, tuto je. To je ono. Aha. Bije. Sleduj. Takže máme aspoň túto časť. Kámo. Čo je toto? Ty vole. Okay. Čo ti bije? Chalan kúpil pred 2 týždňami bicykel. Ako som spomínal, tak celý život jazdil na BMX-ke a teraz sa mu normálne zrútil celý svet, lebo na BMX-ke sa nedá nič pokaziť. A chalan má zrazu komplikovaný bicykel s prehadzovačkami a s olejčekmi a pružinkami a je to tu, ty kokos, už sa to dojebáva. Bike park tu na nesklamal a dúfam, že budem mať ešte čas sa semka vrátiť a pojazdiť ten Air Circus, či ako sa to volá. A my sa vidíme neskôr. To bola doska.